nepíše, ja viem, že nepíše, ale dobre píše. Aha, Vidíš, čo hovorím, ti nepíše. ty si sprostá, však píše. Aha, Nepíše. počkajte, vidíte, píše to. Aha, počkajte. No, pochybujem, že niečo vidia. Aha, nič, sorry. No, haha. Počkajte, ja vám sem spravím guličku. Viete, to furt už hodinu čmára tú guličku. Vám poviem, takže sa nedivujte, že je to píše. A teraz vidíte tú guličku? Vidíte túto? No, to tam teraz hodinu robila, viete, takže si to nevšimajte. A viete, my sme mali pôvodne natáčať jedno video, ale aké to vám nepoviem. Dobre, A možno už viete, aké. dobrý deň. No tak, dobrý deň. Dobrý. Linda, ticho buď. Dobre. A ty to nezakrývaj, kráva. No, dovol, ty si kráva. Dobrý deň. Ojte k tomu. Oh. Prepáčte, ona je troška... Ona na tom nevie robiť, tak... No viem, moja kráva sprostučka. Milé deti, čo ti šíbe, milí ľudia. Dobre. Ľudia šíbnutí. Ľudkovia. Už ticho. Neprezrádzaj. No dovol, ty prezrádzaš, že budeme robiť video. To prestalo písať. No vidíš, to som ti ho... Ceruska bez toho, viete, jej šíbe. A toto ide. Hej! Tak ja sa vidím. Dobrý. Ne. To ti tiež nebude písať. Takže vítam. Aha, to je Nie. nejaké inádi. Vítam vás. Čo ti padlo? Prosím ťa, zdvihni to. A neviem čo. Tak nič. Asi vrchnak z fisky, pardon. Ježiš, mám domýlievať celú. Myslíš to, že už to nahrávame 2 minúty? No a? A koľko tu môžeš naraz nahrávať? 3 zatiaľ som si nastavila. Môže to došiba. To fakt chceš dať k tomu DKS? Čaká to volá? Nie. Počkaj, natáčam ti ústa. Nenatáčaš. Ale natáčam. Daj čipsy. Troška odvety, ale... Neviem, ale tak mi chutia. Ňam, ňam, ňam. No vidíte, jak jej šíbe do keľu. Čo to má za kamošku? No, že od malička. Viete, ona ma nenávidí, lebo keď sme boli malo, ona povedala, že nechce byť so mnou najlepšia kamarátka. Ja som vedela, že kto to bude, že čak príde cudzie pani so mnou s malým deckom. A čo ja mám vedieť, že to bude moja budúca Tak ja kamarátka? som mala herečka? A herečka? Teda dobre, tak není herečka, Wow. ale akože no, dobre, už to, že máme pripravenú, ideme sa, lúčime sa s vami. Hej, ty to nahrávaj! Hosta! Aha, dobre. Dobrý deň, Zuzka, povedz voľačo. Chod do reči. Máma. Bože. Linda, napíš mi, čo mám hovoriť? Že dobrý deň, aha. Tak aha, kúka, vidíš, dobrý deň, povedz. Dobrý deň. Že dobrý deň. Zuzka, ty to jak do priateľa. Že dobrý deň. Linde šibe, viete. Hej, ty to nahrávaj! Hosta! Dobrý deň, milí ľudkovia. Vítam vás na mojej stránke a ľúbim vás!